máme ešte len robecný. Ideme si urobiť prehliadku. Už by tu mala byť aj matka spárená, takže minule na tom videu, čo ste videli, som podnecoval tento mini plus a teraz sa ideme pozrieť, či už matka je rozkladená. No, na stavok som si dal dole aj strechu a ideme sa pozrieť na to. Toto nám krásne dávajú zásoby, čo ich prikrmujem. Takže tu je to fajn. Ideme na ďalší. Toto je v tomto vyššie tých včiel, tu možno už mohla byť tá matka. No. No. Pozerám, hľadám tú matku. Tu sú tie zvyšky trúdieho plodu, pretože tá matka tu začala klásť, keď bolo zlé počasie. A teraz už vyletela na prelet. Nevadí. Keby som našiel matku, tak zapnem video a dám vám vedieť. Idem to ďalej pozrieť. A potom vám dávam vedieť. No, matka tu je. Tuto. Vidíte lozy. Tu niekde. Celé sa mi toto mobil pozerá. Pretože ho mám teraz ten zle. No, sa mi lepšie pozerá. Kde je? Čakajte. Tuto. Tu je tá mladá matka. Nie je ešte taká veľká, pretože tých včiel je tu málo, hej. Takže tá matka, ona potrebuje teraz... Aha, tu je, dobre. Tá matka teraz potrebuje príkrm. A proste cesto im budem dávať cukorný roztok. A plot tu ešte nevidím. Robotničí. Bol tam trúdi, ale minule som matku videl, sa vracala z preletu. Tu vidíte, to včeliu krmia. Takže tá matka je prijatá vlastne s tými včelami. Možno uvidíme, jak kladie, ale asi nie. Nič, matka je menšia, ale každopádne je tu. A dobre. Takže vidíme sa pri ďalšom videu.